Ahojte, chcel by som vám pripomenúť, že už túto sobotu sú voľby do Európskeho parlamentu. Príďte prosím voliť a zoberte si aj svojich známych či rodinu. Musíme v týchto voľbách ukázať, že Slovensko je stále proeurópska krajina. A mám pre vás aj súťažnú otázku. Európska centrálna banka je inštitúcia, ktorá má na starosť cenovú stabilitu. Znie to divne, ale znamená to len toľko, aby sme si mohli z tých istých peňazí kúpiť tie isté tovary a služby ako pred rokmi. A teraz tá otázka. Viete mi prosím povedať, kedy vznikla a kde sídli Európska centrálna banka? Svoju odpoveď napíšte do komentárov pod týmto príspevkom. Zo správnych odpovedí vylosujeme aj víťaza, ktorý dostane okrem iného aj túto knihu Rýchlo kurz geniality. Že kto vyhrá, to sa dozviete v popise pod týmto videom. Nezabudnite, 8. júna ideme všetci voliť.